Tak ideme na to. Policajt nájde v parku chlapíka. Ako si číta knižku, ide k nemu a začne. Čo robíte, občan? Čítam si knihu. Aha, a akú? To je o logike, viete? Fúha. A to je čo? A skúsim vám to vysvetliť. Chlapík sa zdvihne, položí ruku takto dlaňou na strom a vraví. Utrite do tej mojej ruky celou svojou silou. Áno? Normálne pesťou, neváhajte a udrite celou tou svojou silou. Policajt čo rozoženie, švihne, chlapík uhne rukou, policajt trafí strom, samozrejme zničený, hotový, hovorí, no chlapík mu hovorí, no vidíte, keby ste uvažovali logicky, vedeli by ste, že ja v poslednej chvíli môžem jednoducho uhnúť, chápete? No ale vy ste tak neuvažovali, no tak sa vám stalo to, čo sa stalo. Policajt tak uznanlivo uzná, že teda ako áno, je to pravda, je to tak, mohlo ma to napadnúť, asi toto je tá logika. Dojde na policajnú stanicu a hovorí kolegovi, ty počúvaj ma, neuveríš, ja som sa dnes niečo naučil o logike. To nemyslíš vážne. No áno, vážne, však máš zlomenú ruku. No, tak mám, ale naučil som sa niečo o logike. A čo? No tak, sleduj. Udri ma do tej ruky. <Sýzio>